Ahojte, vítam vás u mojho prvého videa na FIE. Ideme teraz na toho trochu porozumejeme a môžeme ísť. Moje meno je Jozef Miške, ale na natáčaní mám prezývku Mišák. Tak, nastupujte páni. Nakopnite kára. A môžeme ísť. Motherfucker. Oh shit, motherfucker, nabudal som. Čo tu máš? Len dúfam, že nebudú fízli. A na budúce budem natáčať Mafiu 2. Oh shit, motherfucker. Nepleť sa sem. Ja mám najradšej tieto stredové pasy. Oh shit, motherfucker. Tak a teraz odbočíme na most. Ale ešte si chvíľku počkáme. No. Tu máš vždy chytia kvôli vysokej rýchlosti fízly. Ale ja mu idem. Teraz trochu nasereme fízlov. To je, musím uznať, veľká škoda. Dúfam, nie. Trochu pribrdíme. No ja som to tak nabúral, že a za chvíľu môžeme prepadnúť banku. Ale pohni! Neznášam tieto one. Trochu si to skrátime. Nevadí. Oh shit, motherfucker! Tak, a sme na meste. Nechcem zraziť tohoto pajka tuto, lebo fízli ma seru. Vystupuj. Oh shit, motherfucker. Ale nekradnite druhé auto, keď budete robiť túto misiu, lebo len tam nenastúpia. Ja som to spravil, keď ma naháňali fízly a nedopadlo to dobre. Ma zhábali. Hurá. Na. No a týmto sa končí táto séria.